Partnerom premeny vašich neposlušných je Brit. Dobrý deň, prajem. Dobrý deň. Juroferko, veľmi ma teší. Býva na dvore? Je to vonkajší pes? Vonkajší. Moc teda neposlúcha, no. Toto sa sušilo na šnore. Rozobral, stiahol si. No, tak ja by som povedal, že máme roboty ako na kostole. Predpokladám, že viete, čo to je za plemeň. Áno, som si toho vedoma, že vlastne tento pes je ako zbraň. Už niekedy mal nejaký konflikt s nejakým človekom? No, väčšinu, keď idem od sliepok alebo o zbieraní minového pola. Tak nikdy neublíži. Nie, vedome. Aj s vnúčencami sa pekne hrá. Ja som tu dnes na to, aby som vám ukázal, ako s ním pracovať prvé 3 týždne, čo je naša výzva v našej relácii. A 3 týždne je čas, za ktorý sa toho dá mnoho stihnúť. Dak trhá textil, lebo je to pre ňoho veľmi prirodzená aktivita. Ako pre každého psa. Zoberieme maškrty a zoberieme uterák. A teraz ja zoberiem zo pár tých maškrt. Ten textil zabalím na palacinku a okolo toho mu ešte zaviažem úzol. A poriadne utiahnem. Toto keď mu dám, bude to trhať? Asi, lebo mu to bude voňať. Lebo mu to bude voňať. On zistí, že má čuchom hľadať v textile, kde je žrádlo. V tom textile, kde bude žrádlo, to bude trhať. Ten bude trhať. Ale príde ku kreslu, ovonia kreslo, tam žrádlo nebude. Pozri, akú mňamku som ti ja nachystal. Veľmi dôležité je, že cez ten textil on cíti to jedlo. Ideme na ďalší postup. Chceme psíkovi povedať, aby bol v kľude, ale aby som to nerobil rukami. Takže ja teraz spravím takú zvláštnosť, že sa postavím na vodítko, nie tak, aby som ho priklincoval k zemi, ale len aby sa pár centimetrov, postaviť. aby on sa nemohol úplne komfortne postaviť. Takže vaša výzva na 3 týždne je denne 20 krát. Ste prvá rodina, v ktorej si trúfnem dať naozaj ťažkú zostavu cvikov, lebo s Dagom trávite množstvo času. Prvý cvik sa volá čelom vzad. Dag k nohe. Za tým mu poviem, nech si lahne. Odmenu mu stále nedám. Ústupím na dĺžku vodítka a privolám ho ku mne. Poď okolo. A ťahám vodítkom, až kým ho nedostanem do sedu k ľavej nohe. Odmena. Na dnes je to ale všetko. Držím palce. Ďakujem. A uvidíme sa o 3 týždne. Dovidenia. Majte sa krásne. Dagi, čau. Na prvý šup to neišlo, tak muselo sa viacero opakovať. Nechcel jesť, on veľmi schudol. Vlastne za 2 týždne schudol 2 kilá. Snad po 2 týždňoch už on začal tak poslúchať, že na každý povel teda poslúchol. Vôbec není taký divoký, jak pred tými 3 týždňami. Stále mám na pamäti, že je to veľký pes, potrebuje tvrdú ruku, inak si s ním v budúcnosti neporadím. Dobrý deň, prajem. Dobrý deň. Pozdravujem vás, dobrý. deň. Ešte. No. Ale už na mňa nevyskočil, už sa mi to páči. A hneď moja prvá otázka je, že či ešte Dag tu likviduje textil, alebo hračka zabrala? Hračka na trhanie textíly veľmi dobre zabrala, pretože keď zavesím prádlo na šnúru, tak pod ňou leží, aj s prádlom zaveseným a stráži. Zostava, poslušnosť. Sadni. K nohe. Sadni. Poď ku mne. Pred 3 týždňami som videl, ako Dag s vami bojoval. Teraz je to bez vodítka. Lahni. Poď, ideme. Tak toto bolo ukážkové. Výzvu ste dali na pána. Ďakujem. Je to super. Gratulujem. Ďakujem. A držím palce a ja idem do ďalších rodín. Takže sa majte krásne. Dagi, čau. Drž sa. Partnerom premeny vašich neposlušných je Brit.